Milí priatelia, pripomeňme si spolu, zaspomínajme na významného a dobrého človeka, ktorý nás žiaľ opustil. Ale spomienky pekných a vzácnych chvíľ nám zostanú navždy. Jeničko Halama, vynikajúci tanečník, solista baletu Slovenského národného divadla, miloval prírodu, kvety, miloval svoju záhradku a svoje holúbky. Bol umelec oddaný tancu, lepšie povedané klasickému baletu. Venoval sa umeniu celičky. No ale poďme trošku spoločne od začiatku zaspomínať na jeho kariéru. Janičko sa narodil 9. januára v roku 1940 v Nesluši v okrese Kysucké Nové Mesto. Patril medzi prvých absolventov tanečného konzervatória pod vedením pani Evy Jacovej. Predstavil sa na absolventskom koncerte ako bubeník v roku 1958. Taktiež tancoval Adagio zo Spiacej krásavice s Kristínou Macháčovou. No a ešte tancoval aj akrobata z baletu Červený mák, čo spomínal, že to bolo veľmi náročné. I hneď po ukončení školy Janko nastúpil do baletu Slovenského národného divadla pod vedením maestra Jozefa Zajka, nášho prvého slovenského choreografa, kde tancoval v baletoch Šatôčka v roku 1958, ďalej v balete Červený mák. A nezabudol ani na zbor v prvom svojom balete v Národnom divadle od Prokofieva Kamenný kvietok. Potom Janičko nastúpil 2 roky na vojnu a keď sa vrátil v roku 1961, už sa stal solistom. Spomína si na výbornú tanečnicu svoju partnerku pani Savovčíkovú, s ktorou tancoval veľmi náročný balet Sluha dvou pánov. Na tejto fotografii ho vidíme z roku 1962 v Šopeniade so svojimi partnerkami, dámami slovenského baletu, ktorými boli Florentína Lojeková, Trúda Boudová-Ťažká a Augusta Hereniová, na ktoré si veľmi rád spomínal a s veľkou úctou. Musím povedať, že na tieto dámy si veľmi rád a s veľkou úctou spomínal a taktiež veľmi často tancoval s pani Totovou, ktorá sa predtým volala pani Červeňáková, ktorá bola jeho partnerka Žovka. No a spomínal si často aj na veľmi disponovanú partnerku Gabiku Zahradníkovú, s ktorou veľmi rád tancoval, lebo bola lahučká a veľmi taká ako flexibilná, vždycky hovoril. Obdivoval jej fyzické dispozície a jej možnosti a herecké schopnosti, jej talent. Hlavne sa mu páčila, keď zobrazovala dramatické postavy. Bol aj veľmi hrdý na spoluprácu s Martuškou Drotnerovou, o ktorej hovoril veľmi pekne, že to bola veľmi pracovitá žena, že sa mu s ňou spolupracovalo veľmi krásne a mal na to vždy krásne spomienky a veľké zážitky. No jeho spomienky každopádne na svoje partnerky, ktoré si veľmi cenil, boli vždy veľmi krásne a veľmi pozitívne. Napríklad o pani Auguste Hereniovej hovoril, že ona bola tak krásna, ale tak krásna, že mu zatajovala dých, že keď sa na ňu pozeral počas tanca, že aj zabudol, že čo má robiť. No. Takže o každej povedal vždy niečo pekné.
Janko si veľmi cenil spoluprácu s významným slovenským akademickým maliarom Jozefom Bubákom, ktorý maloval mnohých významných slovenských umelcov a ich zväčšnil aj vo svojej knihe, fantastickej knihe. No a Janičko si túto spoluprácu veľmi cenil. Takže rád si spomína aj na Jozefa Bubáka. No vidíte aj sami podľa fotografií, aký široký, rozmanitý repertoár známej klasiky Janko tancoval, a nie len klasiky. Veľmi často tancoval princov v Labuťom jazere a v Spiacej krasavici. V Labuťom jazere tancoval aj Rodbarta. To veľmi nemal rád, lebo hovoril, keď som tancoval princa, tak ten Rodbart ma moc nenaplňal. Ale bol vynikajúci aj v tých charakterových postavách, kde bolo vidieť vlastne ten jeho talent a jeho herecké schopnosti tam boli ukázané. Takže napríklad tancoval aj v romantickom balete Alberta, v Adamovej Žizel. Taktiež tancoval Romea v Prokofievovom balete Romea a Julia, kde tancoval aj Parisa, okrem Romea. Napríklad tancoval Martina v Dvořákových slovanských tancoch. No, spomeniem Gireja v Asafievovej Bachčisarajskej fontáne, o ktorom povedal, že tam som len chodil. No, potom tancoval Karenina v Štedrinovej Anne Karenine, šamana v Stravinského Svetení Jary. No a mnohé iné, napríklad spomína, že Gajané, že to bolo strašne ťažký balet a že tam bolo toľko tých variácií a proste veľmi náročné pasáže. No a keď som sa ho pýtala, že ktorá bola jeho obľúbená rola, tak povedal určite nie Simona, v ktorej bol fantastický, úžasný a sa v nej lúčil s doskami Slovenského národného divadla, ale povedal, že každú jednu postavu mal veľmi rád, že nebola žiadna taká najobľúbenejšia, že všetky miloval a všetky si dobre naštudoval a pristupoval ku každej roli osobitne a s veľkou úctou a s veľkou pokorou a mimoriadne zodpovedne aj ku každému predstaveniu. Asi všetci, čo ste poznali Janíčka, viete, že jeho vášňou bola aj zberateľská vášeň. Rád chodil po starožitnostiach, po záložniach, kupoval si pekné veci, ktoré ho tešili, vystavoval si ich a mal z toho veľkú radosť, keď niečo pekné zohnal, alebo aj mu ľudia niečo darovali, tak si to pamätal, že toto mám od toho žiaka, toto mám od toho žiaka. Takže bol vášnivým zberateľom a miloval umenie a sám aj rád maloval krásne kvety zo svojej záhradky
také akvarely a aj skupoval také starožitné obrazy. Takže byt mal vždycky plný všetkých umeleckých artefaktov. Na tejto fotografii ho vidíme pri kláňačke v Labuťom jazere s majstrom Jelenianom, ktorého si Janičko veľmi vážil, aj jeho pani manželku, a cenil si ich spoluprácu. Janičko svoje celoživotné skúsenosti z javiska Národného divadla zúročil na tanečnom konzervatóriu, kde začal učiť od roku 1980 a učil predmet tanec s partnerom. Jeho žiaci si ho veľmi dobre pamätajú, pretože ich veľa naučil, veľa im dal, čo mi potvrdili mnohí jeho žiaci, študenti, ktorí čerpajú dodnes z jeho výuky a sú mu veľmi vďační a veľmi si ho vážia. Potom Janičko učil aj na súkromnom konzervatóriu Dušana Nebylu v Trnave 2-3 roky a taktiež učil rok na konzervatóriu v Nitre, taktiež tanec s partnerom. No ale na tom tanečnom konzervatóriu Evy Jacovej v Bratislave učil až do roku 2007, čiže tam učil 27 rokov. V roku 1980, keď Janičko začínal učiť na tanečnom konzervatóriu Evy Jacovej, tak sa rozlúčil aj s tanečnou kariérou ako solista baletu Slovenského národného divadla. Rozlúčil sa v komickej, grotesknej postave starej ženy Simony. V balete Marná opatrnosť, La Fille mal gardé po francúzsky, tzv. Zle strážené dievča. V tejto úlohe mal veľký úspech, pretože Janko bol veľký komik, bol veľký herec a vynikali ako v tom drevačikovom tanci, takže mal tam ovácie, volali ho viacejkrát na javisko, aby sa poklonil. Janko bol veľmi obľúbený v súbore, takže súbor sa s ním nerad rozlúčil. Partnerky si ho vážili a chceli s ním tancovať, pretože bol vynikajúci ako partner, ale hovorím, v súbore bol mimoriadne obľúbený, lebo Janko bol výnimočná osobnosť. Počaroval svojou charizmou, ale aj svojou skromnosťou a jednoduchosťou, svojou pokorou. Janko počas svojej umeleckej kariéry získal aj viacero ocenení. Spomeniem niektoré. V roku 1967 cena Slovenského literárneho fondu za postavu človeka v balete 9. vlna. V roku 1970 ocenenie za vynikajúcu prácu. V roku 1977 prémia Slovenského literárneho fondu za ženskú postavu, s ktorou sa lúčila aj s Národným divadlom, za úlohu Simony v balete Marná opatrnosť. A v roku 2001 cena literárneho fondu za celoživotné dielo. No potom sa Janko dostal ešte na dosky Slovenského národného divadla v balete v roku 2007 Made in Canada, kde so svojimi bývalými kolegyňami a kolegami zobrazili seniorov a bolo to veľmi pekné predstavenie pod vedením Mária Radačovského.
Taktiež mu bola vzdaná pocta na akademickej pôde Vysokej školy muzických umení v Bratislave pod vedením profesorky Iriny Čiernikovej pri príležitosti jeho 70. narodenín. Taktiež balet Slovenského národného divadla mu vzdal hold pod vedením Mária Radačovského a neskôr k 80-ke pod vedením Jozefa Dolinského mladšieho. Taktiež boli oslavy pri tejto príležitosti. Len by som ešte rada dodala poznámku, že obaja, aj Mário Radačovský, aj Jozef Dolinský mladší, boli obaja žiakmi pána Halamu. No, samozrejme, že Janičko si tejto pocty veľmi vážil, bol za ňu vďačný, že sa na ňo nezabudlo, keď už bol starý, aj keď o sebe stále hovoril, že kto je starý, však my sme stále mladí. No, ale cenil si, že proste si ho pamätajú ľudia a že je obľúbený a bol vďačný Národnému divadlu, že ho zavolali a že na ňo nezabudli. Balet bol preňho všetkým, takže preňho to veľa znamenalo. Janko bol vďačný nielen divadlu, že nezabudlo, ale taktiež bol vďačný svojim priateľom, ktorí prišli zablahoželať, bývalí kolegovia, kolegyne, susedia z jeho domu. Proste bolo vidieť, že je mimoriadne obľúbený. Že si ho ľudia vážia. A ja sa taktiež cítim veľmi obohatená a poctená, že som mala tú možnosť byť jeho priateľka a poznať tak významného a skromného človeka, ktorým bol Janičko Halama. Vytočené nohy a vysoké batmany a hodne zdravia. Tak to sú tie hlavné veci, ktoré ešte okrem toho ale tú pokoru pred tou svojou prácou, aby sme rešpektovali tých majstrov, ktorí nás vedú. Prípadne keď cítime, že sme schopní urobiť niečo naviac, tak v tom prípade potom, čo by som povedal, potom ťažiť z tej lásky, ktorú v tom tancu máme. A to je tá, myslím, tá hnacia sila, ktorá nás vedie dopredu a ženie dopredu.